Ukrajina sa práve dostala do centra krízy v Hormuzskom prielive, a to ťahom, ktorý mení iránske kalkulácie. To, čo sa zdalo byť takmer bezvýchodiskovým tlakom na lode, ropu, americké základne a energetické trasy, teraz začína dostávať nečakanú odpoveď. Ukrajinská technológia, skúsenosti z reálnej vojny a obranná sieť vybudovaná presne proti typu hrozby, ktorý Teherán najčastejšie využíva. V piatok 24. apríla 2026 tento pohyb nabral na sile príchodom Volodymyra Zelenského do Saúdskej Arábie. Zatiaľ čo Kyjev ponúka pomoc pri obnovení voľnej plavby v Hormuzskom prielive. Hneď ti o tom všetkom poviem, ale teraz sa budeš chcieť prihlásiť na odber kanála, aby si zostal dobre informovaný. Informácie v reálnom čase, v najlepšej žurnalistickej kvalite, akú si kedy videl, v štandarde dôveryhodnosti Milsona Alveša. Podstata je jasná. Ukrajina, krajina, ktorá roky bojovala proti iránskym dronom používaným Ruskom, sa teraz objavuje na Blízkom východe a ponúka Perskému zálivu praktickú ochranu proti tlaku samotného Iránu. Táto ochrana začína na oblohe so systémami proti dronom a pokračuje na mori so skúsenosťami s mínovanými trasami, námornými dronmi a minolovkami. Cieľ nie je malý. Hormuz je jeden z najdôležitejších prielivov na svete, ktorým prechádzajú obrovské objemy ropy a plynu. Keď Irán ohrozuje túto trasu, neohrozuje len svojich susedov. Ohrozuje cenu energie, globálny obchod a stabilitu viacerých krajín naraz. Irán sa vždy snažil premeniť Hormuzský prieliv na páku nátlaku. Logika Teheránu je jednoduchá. Ak sa režim cíti zahnaný do kúta, vyhráža sa lodiam, ropným tankerom, americkým základňam a námorným poisťovňam. Netreba všetko uzavrieť, aby sa spôsobili škody. Stačí vyvolať strach. Stačí naznačiť možnosť mín, dronov, rýchlych člnov alebo presných útokov. Na takej citlivej trase sa riziko okamžite mení na náklady. A práve tu vstupuje do hry Ukrajina. Kyjev vie, čo znamená čeliť masívnym útokom dronov. Vie, aké je to čeliť lacnému vybaveniu, ktoré sa snaží preraziť drahé obranné systémy. Vie, aké je to pôsobiť v opotrebovacej vojne, kde záleží na každej minúte a kde musí byť odpoveď rýchla, lacná a presná. Táto skúsenosť vzýšla z ukrajinských miest, prešla cez Čierne more a teraz začína prichádzať do Perského zálivu. Prvá časť tejto novej bariéry sa nachádza na leteckej základni princa Sultána v Saúdskej Arábii. Táto základňa je kľúčovým bodom pre operácie Spojených štátov na Blízkom východe. Podľa agentúry Reuters boli ukrajinskí vojaci vyslaní, aby vyškolili americké jednotky v používaní systému SkyMap, platformy velenia a riadenia vytvorenej na detekciu dronov. Technológia sa používa po iránskych útokoch v regióne a samotná reportáž uvádza, že Washington sa obrátil na ukrajinské skúsenosti, aby ochránil dôležitú základňu pred hrozbami z Iránu. Tento detail odhaľuje tichý obrad. 10 ročia svet vnímal Spojené štáty ako hlavného poskytovateľa ochrany pre Perský záliv. Teraz, uprostred krízy, americkí vojaci začínajú dostávať výcvik od jednotky, ktorá sa v praxi naučila, ako zostreliť lacné, vytrvalé a nebezpečné drony. Nie je to symbolická výmena. Je to priama odpoveď na nový typ vojny. Irán stavil na roje dronov, na nízkonákladové útoky a na zahotenie obrany. Ukrajina odpovedá senzormi, integráciou údajov, umelou inteligenciou, zachytávacími dronmi a rýchlym velením. Sila tohto systému spočíva v tom, ako znižuje efekt prekvapenia. Nízkoletiace drony sa môžu vyhnúť tradičným radarom. Môžu sa priblížiť po ťažko dostupných trasách. Môžu sa objaviť vo vlnách a pokúsiť sa zmiasť obranu. Ukrajinský návrh je rozmiestniť senzory, prepájať informácie, rozpoznávať zvukové a vizuálne vzory a poskytnúť veliteľskému centru rýchle vyhodnotenie hrozby. Nepriateľský dron už nie je len strateným bodom na oblohe, ale je sledovaný sieťou. Táto sieť vypočíta trasu, rýchlosť a pravdepodobný cieľ. Odtiaľ môže obrana zareagovať skôr, než sa útok zmení na deštrukciu. Pre Irán je to obrovský problém. Sila Teheránu vždy spočívala vo využívaní medzier. Lacné drony, míny, člny a proxy skupiny fungujú najlepšie, keď druhá strana reaguje pomaly. Keď je odpoveď lacnejšia a rýchlejšia, vydieranie stráca silu. Ukrajina nepredáva len vybavenie. Exportuje spôsob prežitia.
Metóda vytvorená pod bombardovaním, upravená na bojsku a otestovaná proti zbraniam, ktoré majú priamu súvislosť s iránskou stratégiou. Správy, ktoré kolujú, tiež poukazujú na sieť akustických senzorov ako súčasť tejto zmeny. Myšlienkou je použiť rozsiahlu posluchovú sieť na detekciu dronov podľa zvuku motora, najmä keď lietajú príliš nízko na to, aby ich zachytili bežné radary. Táto technológia súvisí s realitou, ktorú Ukrajina dobre pozná. Šahed nie je len zbraň, je to nástroj psychologického nátlaku. Prichádza lacno, robí hluk, vyvoláva poplachy, oslabuje obranu a snaží sa pripraviť cestu pre väčšie škody. Keď sieť dokáže počuť, identifikovať a sledovať tento typ hrozby, vezme útočníkovi jeden z jeho najväčších tromfov, moment prekvapenia. Európske kroky tento pohľad ešte viac posilňujú. Taliansko oznámilo, že je pripravené vyslať až 4 lode, vrátane 2 mínoloviek na medzinárodnú misiu v Hormuzskom prielive. Šéf talianskeho námorníctva uviedol, že táto operácia by sa uskutočnila v rámci koalície s ďalšími krajinami, vrátane Spojeného kráľovstva, Francúzska, Belgicka a Holandska. Misia bola prerokovaná po zvýšenom tlaku na námornú dopravu v regióne, čo ukazuje, že odmínovanie a námorná bezpečnosť sa stali medzinárodnou prioritou. V tomto prostredí získava ukrajinská flotila mínolovcov na význame. Ukrajina prijala a začala prevádzkovať lode ako Čerkasy, Černihiv, Mariupol a Melitopol s podporou európskych spojencov. Očakáva sa aj posilnenie flotily loďou triedy Alkmaar z Holandska, čo rozšíri ukrajinské schopnosti v mínovej vojne. Tieto lode nie sú na parádu. Slúžia na vyhľadávanie podvodných hrozieb, podporu bezpečných trás a znižovanie sily námornej blokády. Toto je časť, ktorá zároveň znepokojuje Moskvu aj Teherán. Rusko sa pokúsilo využiť vojnu na oslabenie Ukrajiny. Irán pomohol Moskve s technológiou dronov, no neočakávaným dôsledkom bolo niečo iné. Ukrajina sa naučila bojovať práve proti tejto hrozbe a teraz začína predávať tieto skúsenosti na Blízky východ. To, čo malo rozdrviť Kyjev, nakoniec pomohlo Kyjevu vytvoriť agresívnejší, prispôsobivejší a cennejší obranný priemysel. Dohody so Saudskou Arábiou, Katarom a Spojenými arabskými emirátmi poukazujú na novú architektúru regionálnej bezpečnosti. Nejde len o nákup a predaj vybavenia. Je to výcvik, spoločná výroba, prenos poznatkov, integrácia systémov a budovanie obrany prispôsobenej skutočným hrozbám. Breaking Defense informoval, že Ukrajina uzavrela obranné dohody s Katarom a Saudskou Arábiou, ako aj so Spojenými arabskými emirátmi. Následne, v súvislosti so záujmom Perského zálivu o technológie overené v boji proti iránskym dronom. Preto Irán nedokáže túto zmenu ľahko zastaviť. Môže hroziť, môže sa snažiť zastrašovať, môže zvýšiť napätie, ale nedokáže vymazať skúsenosti, ktoré Ukrajina nazbierala. Nedokáže zabrániť tomu, aby si štáty Perského zálivu kupoval technológie. Nedokáže zabrániť tomu, aby Spojené štáty testovali ukrajinské riešenia. Nedokáže zabrániť tomu, aby Európania diskutovali o mínolovkách pre Hormuz. A nedokáže zabrániť tomu, aby jej vlastnú stratégiu s dronmi niekto študoval, kopíroval a neutralizoval. Práve tí, ktorí tým najviac trpeli. Daj like na toto video, prihlás sa na odber kanála a na záver si pozri komentáre, aby si bol ešte viac zapojený do komunity Milson Alves.